Zdravím priatelia. Rád by som vám ukázal zaujímavé meranie v oblasti elektrosmogu. Volám sa Ivan Demovič a venujem sa zdraviu a všetkému, čo s tým súvisí. Všade prítomný elektrosmog, ako sa vraví, mi nedá spávať. Pozrite sa na vyžarovanie tohto bežného sieťového káblu, ktorý napája elektrospotrebiče. Bliká červená výstražná kontrolka. Je to informácia o prítomnosti elektrosmogu a jeho vplyve na naše zdravie. Teraz sa približím k jednotlivým spotrebičom. Toto meranie je v rozsahu nízkofrekvenčného žiarenia. Nie žiarenie vysokofrekvenčné ako mobil, prípadne Wi-Fi sieť. Jedná sa teraz o klasický sieťový rozvod. Povedzme si to úprimne. Koľko z nás máte pod pracovným stolom nohy pri takejto spleti káblov? Niekedy aj po celý deň. Vedeli ste, že žiarenie z káblov negatívne ovplyvňuje náš nervový systém? Je to preto, lebo striedavá frekvencia 50 Hz je pre telo neznámá a rušivá. Je iná než elektrické prenosy informácií v našich nervových dráhach. Výsledok je potom narušenie zdravia v ľudskom tele. Neskoršie sa prejaví porucha aj v hormonálnom systéme, činnosti srdca, či v celkovej neschopnosti sa ukludniť. Na internete je ponuka niekoľkých možností, ako sieťové žiarenie zrušiť. Urobil som teda pár pokusov s orgonitovými produktami, ktoré sa odporúčajú na odtienenie. Poďme spolu pozorovať priamo pred objektívom, čo sa bude diať s elektrosmogom. Vkladám teraz medzi prístroj a elektrosmog rôzne prevedenia odporúčaných tieničov. Ako môžete vidieť na prístroji, ako si ich elektrosmog ignoruje. Žiadny pokles žiarenia elektrosmogu nenastáva. Čo si teda o tom myslieť? Chyba je elektrosmogu, meracom prístroji či nevhodnosti orgonitových tieničov? Odpoveď nechám otvorenú pre vás. Jedno vám však viem s určitosťou poradiť. Nekladte nohy vedľa káblových predlžovačiek, zásuviek, nebuďte blízko plastových spotrebičov. Vzdialte sa od elektrických káblov čo najďalej, ako je to len možné. Prípadne si zadovážte merací prístroj na meranie elektrosmogu. A odrušovacie výrobky? Tie si pred kúpou poriadne preskúmajte po fyzikálnej stránke. Odporúčam tiež pozrieť zaujímavé video o riešení elektrosmogu uzemnením človeka. Ak ale cítite, že už ste elektrosmogom ožiarení, mám dobrú správu. Doporučujem pravidelnú detoxikáciu od elektrosmogu. Je to v súčasnosti už možné a viem aj poradiť, ako na to. Určite predídete hormonálnemu problému, ktorý elektrosmog rozvíja. Zavolajte mi a budeme spolu hľadať riešenie.